Dub Talk. Živé mesto, živé rozhovory. Počúvate 6. epizódu mestského podcastu Dub Talk. Dnes našou témou bude nová aplikácia, ktorá sa volá Zaži na považí a o ktorej nám prišiel porozprávať náš hosť Adam Rehák. Adam, vítaj u nás. Ďakujem pekne za pozvanie, pozdravím všetkých divákov. Sme radi, že si prišiel, pretože ty máš také know-how o tejto aplikácii a prezradíš nám o nej viac práve v čase, keď naberá na aktuálnosti, keďže teraz sa práve rozbiehajú výlety a rôzne podujatia, kultúra a podobne. Zároveň ťa trošinku predstavím na úvod, neviem, či ťa ľudia poznajú, ale si najmä teda pokiaľ ide o mestský kontext, tak si predsedom Komisie životného prostredia a ekológie, ktorá pôsobí pri mestskom zastupiteľstve a zároveň si aj zakladateľom občianskeho združenia Sivý vlk a možno ľudia poznajú aj naučný chodník, ktorý ste vytvorili, volá sa Dubnickým chotárom, takže toho si rovnako spoluautor však. Áno. Vynechala som niečo? Viac menej všetko, áno, ďakujem pekne. Adam, takže skúsme sa porozprávať o aplikácii, ktorá sa volá Zaži na považí. Ľudia ju mohli zatiaľ zachytiť iba z nejakých banerov a prvotných takých city lightov a vizuálov, ktoré ju tak nenápadne púšťajú medzi verejnosť, ale oficiálne sme ju ešte nepredstavili. Skús tak do 30 sekúnd povedať, na čo táto aplikácia je, aby sme ju predstavili v úvode verejnosti. Tak v krátkosti by som asi začal tým, že táto aplikácia má zahŕňať vlastne všetky body cestovného ruchu a turistické atrakcie na strednom považí. Chceli sme vytvoriť nejakú aplikáciu alebo platformu, kde by sme komplexne zhrnuli všetky body záujmu do jednej mapy a teda aj do jednej aplikácie pre Android aj iOS, čiže Apple. Adam, z úvodu si ma aj trošku opravoval, keď sme sa rozprávali pred samotným nahrávaním, že nejde teda len o aplikáciu, ale zároveň ide aj o web stránku. Áno, je to pravda. Máme vytvorenú web stránku zažinapovaži.sk, na ktorej si návštevníci nájdu okrem tej samotnej mapy aj nejaké tipy na výlety a môžu si tam stiahnuť aplikáciu Zaži na považi do svojho telefónu. Ja si to predstavujem tak laicky, že ráno sa ako rodina zobudíme cez víkend a premýšľame, že kam by sme sa tak zašli na výlet. Áno. Je to aj kvôli tomuto presne tak robené, je to tak navrhnuté. Ako si povedala, ráno môžeš vstať, pozrieť si aplikáciu a povedať si, že na čo mám zrovna teraz chuť. Buď mám chuť ísť napríklad na nejakú pešiu turistiku, alebo mám chuť ísť do mesta na nejaké len spoznávacie miesta, alebo napríklad aj autom veľa ľudí chodí, alebo na bicykli. Takže podľa tohto si tam naozaj môžeš sama navoliť nejaký výlet, či už sama, alebo s rodinou, na čo máš zrovna chuť. Je to podľa mňa skvelý nápad, pretože to zahŕňa región stredného považia a teda nie celého Slovenska, ale stredného považia. To znamená, že to môže obsahovať aj body, ktoré možno nie úplne všetci poznáme, ale sú skôr také lokálnejšie a trošičku skryté. Určite áno, aj sme sa stretli s tým, že veľmi veľa ľudí nevie zo svojho okolia, že čo sa tu presne tak nachádza. A možno ako nejaký príklad by som uviedol aj tu v Dubnici. Asi je veľa Dubničanom známe, že sú tu napríklad nejaké bunkre z druhej svetovej vojny. A nehovorím len o tej veľrybe, ale aj tých ostatných bunkrov, že možno veľa ľudí tuší alebo počuli o tom, ale asi málo kto z nich tam bol. A to hovorím len o obyvateľoch mesta, ale potom takéto naozaj veľmi lokálne veci sú pre niektorých obyvateľov iných obcí, tých okolitých naozaj že nepoznané. Takže stretli sme sa s tým naozaj v iných obciach, v nejakých dolinách, kde sa objavila nejaká obria lavička alebo dokonca aj rozhľadňa, o ktorej obyvateľia vedľajšej obce ani nemali tušenia, že tam naozaj je. No a ide teda o veľmi peknú propagáciu regiónu. A prečo práve tohto regiónu? Prečo práve stredného považia? Tak asi práve preto, že aj Dubnica leží na strednom považí a teda s regionálnym združením stredného považia sme sa teda dohodli na tomto projekte, na vytvorení tohto projektu a na samotnej realizácii. Tým sme sa tak trošičku dostali k úvodu. Povedzme si, kto prišiel s touto myšlienkou, koho to bol nápad, lebo je naozaj veľmi pekný. Tak s týmto nápadom prišiel ako prvý pán primátor Wolf, zároveň aj teda predsedom regionálneho združenia z MOSu stredného považia a teda prišiel s tou myšlienkou, že nie len Dubnicu by chcel nejakým spôsobom sem pritiahnuť viac turistov, viac návštevníkov a teda nemá zmysel úplne propagovať len samotnú Dubnicu, len ako mesto, pretože individuálne by sme asi dosiahli toho veľmi málo. Práve v takýchto projektoch má zmysel vlastne zahrnúť do toho aj okolité obce a teda celý región na tej regionálnej úrovni a vtedy to má vlastne vyšší zmysel. A zahrnuli ste tam teda 180 miest a obcí? Áno, zahrnuli sme tam teda všetkých členov tohto združenia stredného považia, čiže je tam 180 obcí,
Pre ľudí, aby si to mohli zhruba predstaviť, je to niekde od severu pri Považskej Bystrici začíname a potom ideme teda celým stredným Považím smerom dole ku Trenčínu, tam sa to trošku odbáča aj smerom na Bánovce, celá tá Bánovecká dolina tam patrí a na juhu končíme niekde pri Hornej Strede až pri vlastne mohyle Milana Rastislava Štefánika. Čiže na celom tomto území si vieme pozrieť napríklad podujatia, ktoré prebiehajú, alebo atraktívne body na návštevu, alebo čo som ešte vynechala. Áno, tak táto mapa zahŕňa viac ako 1200 turistických bodov, alebo teda atrakcií. Preto hovorím, že viac ako 1200, pretože sa nám to stále mení. No, najväčšou časťou, takmer 500 bodov na tejto mape tvoria práve kultúrne a historické pamiatky. Tam sme zahrnuli všetky naše hrady, kaštiele, pamätníky, kostolíky, múzea, galérie a podobne. Čiže také stále body, ktoré sa asi nebudú meniť. Áno, presne. Potom ďalšou veľmi veľkou časťou sú prírodné pamiatky, tak tam sú samozrejme nejaké výhliadky, turistiky, pešie prechádzky, jazera a teda práve z tej prírody nejaké body záujmu. Treťou veľkou oblasťou, ktorú sme zahrnuli do tejto mapy, sú turistické atrakcie. Tam si práve môžeme predstaviť niečo, ako sú rozhľadne, alebo tie obré lavičky, alebo nejaké takéto netradičné body záujmu. Tých je tam, myslím, okolo možno 150 až 200, ak si pamätám. Takže naozaj je to veľmi veľké číslo. No a teda okrem iného táto mapa zahrňa aj gastroprevádzky, aby ľudia vedeli, kde sa môžu ísť so svojou rodinou najesť na tom výlete, ubytovacie zariadenia a cyklotrasy. Cyklotrás máme v súčasnosti na mape 20, to znamená, že naozaj toto stredné Považie, čo sa týka cyklotrás, veľmi silné. Nie je to len tá hlavná vážska magistrála, sú to rôzne aj také tie dolinky, je to tu popratkávané cyklotrásami, čo je veľmi dobre pre región, pre cyklistov a teda takou druhou oblasťou, ktorá je veľmi dôležitá na tejto mape, sú práve kultúrne podujatia. A tieto sa nám vlastne najviac menia na tej mape, pretože tie teda sú len v nejakom období, samozrejme pribúdajú, ubúdajú, končia, že teda to je tá nestála zložka, to je tá dynamická, ktorá sa tam neustále obnovuje. A ako to krmíte, tak povediac, pretože tých obcí a miest je 180, každá má nejaké víkendové podujatie, výstavu a podobne, takže je to relatívne asi veľký objem. Áno, je to pomerne náročné, ale teda máme takú dohodu s tými samotnými obcami, ktoré sú súčasťou tej mapy, že oni nám posielajú vlastne svoje udalosti, svoje podujatie, ktoré majú a my ich potom raz za týždeň do tej mapy nahadzujeme. A naozaj posielajú? Ešte len sa to začína, ale naozaj nahadzujú. V podstate sme tak naplno začali od mája, takže teraz sa nám to celkom pekne rozbieha a myslím si, že to leto už budeme mať veľmi pekne zaplnené. Ešte by som možno, že rada vysvetlila, či je táto aplikácia spoplatnená, alebo teda mapa aj aplikácia. Táto aplikácia je pre všetkých užívateľov bezplatná, stiahnuť si ju môžu užívateľia Androidu aj iOSu, alebo teda Appleu. Je to bezplatné, nájdu to vo svojich obchodoch a volá sa Zaži na Považi. Takisto nás nájdu aj na webe zažinapovaži.sk. A prezradím, že teda aj ty si samotným tvorcom aplikácie? Povedzme, že spolutvorcom, samozrejme, my sme v tomto týme alebo na tomto projekte spolupracovali, ak dobre počítam, tak 9 ľudia na tomto participovali. Boli to naozaj, že programátori, vývojári, ktorí robili tú aplikáciu s webom, boli to potom nejakí analytici, ktorí robili s tými dátami, nahadzovali vlastne tie body do mapy a tak ďalej. Budú sa tam ďalší ľudia, ktorí robili grafiku a komunikáciu so starostami a s tými samotnými obcami. Takže bol to veľký projekt, robilo na tom veľmi veľa ľudí a teda bolo to hlavne v spolupráci aj so samotnými starostami a primátormi tých samotných obcí, lebo bez nich by takéto niečo nemohlo vzniknúť. A ako dlho to trvalo celé? Od bodu myšlienky až po spustenie? Tak prvá myšlienka, myslím, tohto projektu, ak sa nemýlim, prešla asi 2 roky dozadu. Nejakým spôsobom sme dávali dokopy ľudí, tým, hľadali potom financie a samotná realizácia trvala asi 1 rok. A poďme k očakávaniam. Začneme očakávaním možno, že starostov a starostiek, primátoriek a primátorov. Aké majú oni očakávania od tejto aplikácie? Tak tu je to asi veľmi jednoduché. Chcú prilákať a pritiahnuť čo najviac návštevníkov do svojich vlastných obcí. Tak, aby mali z toho oni nejaký užitok, tá obec, aby bola poznateľná, aby tí miestni podnikatelia, či už v gastre alebo v ubytovaní vlastne mohli na týchto ľuďoch zarábať, vlastne, aby naozaj tam tí ľudia chodili, aby mohli ukázať krásy svojich vlastne obcí.
A potom zhruba roku, čo si aj ty žil s touto aplikáciou, čo si ju tak povediac krmil, boli nejaké miesta alebo lokality, ktoré ťa vyslovene prekvapili, že si o nich naozaj nevedel, hoci sú v tvojom bezprostrednom okolí? Ale určite áno. Vždy sa niečo takéto nájde na tejto mape. Tých obcí je 180, je to naozaj rozsiahle územie a teda aj keď veľmi mám rád mapy, mám rád cestovanie a turistiku, bolo ešte veľa miest, ktoré som sám neobjavil a teda až na základe tej mapy som potom niektoré miesta si sám išiel aj prejsť a bol som veľmi milo prekvapený, teda môžem povedať kľudne aj nejaký príklad. Poďme do konkrétneho príkladu. Dobre, určite. Tak veľmi taký živú spomienku mám, práve minulý týždeň som bol v Bánovciach nad Bebravou a v okolí. Veľa ľudí si možno práve povie, že Bánovce nad Bebravou, tam asi toho veľa nebude, ale chcel by som všetkých ľudí ubezpečiť, že kto hľadá, tak ten nájde. Tak poviem konkrétne, ako taký typ na výlet, možno trošku spravím takú malú propagáciu tohto regiónu. Išli sme spoločne s rodinou do Bánoviec, nechceli sme nejaký akože veľký, ťažký výlet na pešo, chceli sme ísť takže autom, skôr sa tak akože prejsť, tak sme si dali v Bánovciach kávičku, potom sme sa autom presunuli do obci Uhrovec. Tá je samozrejme známa svojím domčekom, kde sa narodil Ľudovík Štúra a Alexander Dubček, takže pozreli sme si ten domček, pozreli sme si tie dva kostolíky, evanjelický aj katolícky, tam majú v obci veľké, krásne kostoly. Takisto tam je zrúcanina kaštielu, alebo teda taký kaštiel, ktorý nie je v úplne dobrom stave, ale nádherný, na takú naozaj malú obec nádherný kaštiel. Tak sme sa tam prešli, dali sme si tam zmrzlinu, išli sme na Jankov vršok, ktorý je vlastne hneď nad obcov. Tam sme sa zase prešli, pozreli sme si ten pamätník padlým druhej svetovej vojny. No a teda, čo ma najviac prekvapilo, pretože toto všetko, čo som povedal doteraz, som poznal aj bez toho, že by som tam bol. Aj keď som to teda videl potom prvýkrát, povedzme. Ale prekvapilo ma práve, išli sme potom ďalej za Uhrovec do obce Kšinná, tak týmto by som chcel pani starostku pozdraviť, že prvýkrát som bol v takejto obci. Nádherné, malebné, chcel som povedať mestečko, ale je to naozaj dedinka na konci doliny a našli sme podľa tej mapy, že sa teraz tam nachádza... Teraz som zvedavá, čo povieš úplne. No, absolútne som nečakal, že tam niečo takéto môže byť. Nad obcov sa nachádza románsky kostolík asi 13. storočia. A teraz som si povedal, že čo robí takmer 900-ročný kostolík v takejto dedinke na konci úplne údolia. Tak sme sa tam teda išli pozrieť, vybrali sme sa tam naozaj maličký, pekný románsky kostolík s nádherným výhľadom. Bola to taká pomalá turistika, že naozaj všade ticho, všade pokoj, žiadni ľudia. Takže napríklad aj takéto miesta stále vieme objaviť, že sú nejaké miesta, ktoré sú veľmi známe, sú navštevované, ale práve vedľa takýchto miest môžeme nájsť aj o mnoho menej známe miesta. A ak ľudia túžia presne po takých miestach, ako si opísal, po takej pomalej turistike a možno neobjavených miestach, dokážeme si to vyfiltrovať v tej aplikácii, že teda nemáme záujem o nejaké veľké hromadné kultúrne podujatie, ale skôr o nejakú takú nenápadnú turistickú atrakciu. Tak táto mapa ponúka práve svoju komplexnosť ponúka v tom, že si viete v legende vlastne vyklikať práve to, čo vás zaujíma. Že teda sú tam tie podkladové vrstvy, ako sú tie prírodné pamiatky, kultúrne pamiatky, gastro, ubytovanie a tak ďalej. To znamená, že ty keď ráno vstaneš a povieš si, že mám chuť ísť iba do prírody, nechcem sa ubytovať, nechcem sa ísť nikde najesť, nechcem vidieť napríklad žiadne cyklotrasy na tej mape ani nič kultúrne, tak si to všetko ideš vyklikať a naozaj tam vidíš len nejaké tie turistické prírodné atrakcie. Čiže toto je asi taká najväčšia výhoda tej mapy, že tá mapa nemá slúžiť ako nejaký komplexný sprievodca regiónom, ale je to ako taká pravá vec, po ktorej siahnem, aby som vedel, že kam sa asi vyberiem. To znamená, že naozaj vstanem, poviem si, že mám chuť teraz ísť na bicykel, nie je moc ďaleko, možno 20-30 km z domu, tak si tam vyfiltrujem nejaké veci, ktoré sú v mojom okolí, niečo si tam viem naklikať, tá aplikácia ma tam vie priamo aj navigovať a teda takýmto spôsobom sa viem v tej aplikácii orientovať. Čiže je to také rýchle, flexibilné, naozaj, že ponúka to rýchle riešenia. Ponúka to veľmi rýchle riešenie a pre takých nerozhodných ľudí alebo ľudí, ktorí sú možno aj trošku mimo región, že nemusia naozaj poznať to stredné považie tak ako my, ktorí tu žijeme, vyrastáme, tak ponúkame na webovej stránke práve aj tie tipy na výlety. To znamená, že práve takéto Bánovce s okolím, s Uhrovcom, ktoré som spomínal, máme aj ako tip uvedený na stránke. Takže toto je veľká výhoda pre takých ľudí, ktorí nepoznajú dobre tento región.
Ja teraz robím trochu spoiler, keď sa zobudím v sobotu 6. júna a uvidím, že v Dubnici je Trifest, uvidím to, tak kliknem, mám možnosť kliknúť napríklad na ten názov a čo mi prezradí tá aplikácia o tom podujatí. Áno, takže keď sa ráno z 6. zobudíš, tak si môžeš kliknúť na kultúrne podujatia, zobrazíš si mesto Dubnica, tam budeš vidieť, že sa tento deň koná Trifest, tak si klikneš na ten bod a teda zistíš tam absolútne všetky informácie o tom Trifeste. To znamená, že kedy sa to koná, kde sa to koná, čo sa tam bude robiť, aký tam bude program, koľko nás to bude stáť a prípadne nejaký prelink na nejakú oficiálnu stránku toho mesta alebo tej samosprávy. Čiže aj tá aplikácia práve slúži ako ten prvý kontakt, že my tam neponúkame komplexné informácie aj o tých podujatiach alebo o tých kultúrnych pamiatkách. Naozaj to má slúžiť ako taký prvý kontakt, niečo, že wow, toto ma zaujme, toto ma nezaujme. Ak ma to zaujíma viac, tak v dnešnej dobe umelej inteligencie a Google a neobmedzeného internetu si to vlastne každý už potom dohľadáva väčšinou sám to, čo ho zaujíma. A aké body sú tu na našom meste, v tej mape zakreslené? No tak z tých kultúrnych pamiatok je tu toho naozaj veľmi veľa, či už sú to také klasiky v Dubnici ako náš kostol, kaštiel, stĺp hanby, grota v parku, práve aj tie bunkre, ktoré som spomínal, alebo kalvária, všetky kaplnky, kostolíky na území mesta. Z prírodných pamiatok, ak si dobre pamätám, určite je tam ten náš dubnický náučný chodník dubnickým chotárom, je tam asi prvá studnička, možno nejaký ostrý vrch a teda je tu niekoľko samozrejme aj gastro, ubytovacích zariadení. Mm-hmm. Má táto aplikácia aj nejakú konkurenciu, pokiaľ ide o tento región stredného považia? Pokiaľ viem, tak asi úplne nie, alebo asi s určitosťou nie v takejto forme, v akej to máme my, že máme to teda komplexne na webe aj s aplikáciami pre Android aj iOS. A dokonca nie som si istý, ale nenašiel som takúto aplikáciu, ktorá by riešila niečo podobné na Slovensku v inom regióne. Že samozrejme veľa portálov rieši nejaký turizmus a podobne, ale takto komplexne aj s ubytovaním a teda s nejakými gastroprevádzkami, s kultúrnymi podujatiami asi takéto niečo ešte na Slovensku neexistuje. Aspoň o tom neviem. A máte v pláne expandovať? Teraz ste stredné považie a máte nejaké vízie? Tak myslím si, že odozva od primátorov a starostov bola veľmi pekná a teda zasiahlo to teda aj naozaj mimo náš región a dostal sa to do povedomia dokonca až do Žiliny, kde teda uvažujú práve o tom, že tým, že sú tak relatívne blízko tej Považskej Bystrice, že by sme to mohli rozšíriť ešte kúsok na sever, to znamená, že až niekde po Žilinu, prípadne potom možno dole môžeme expandovať niekde na Piešťany a podobne, ale toto už majú v rukách skôr tí samotní starostovia, či budú mať záujem sa pridať do našej aplikácie, do našej mapy. A uvidíme, možno to už nebude za chvíľku len stredné považie, ale možno to bude niečo viac. To znie mimoriadne dobre, lebo zaujímavých bodov tam určite bude veľa. Kto je ideálny používateľ tejto aplikácie? Na koho cielite? Tak ideálny používateľ si myslím, že neexistuje. A veľmi ľahko to vysvetlím, pretože túto aplikáciu môže používať naozaj ktokoľvek. Či už sa jedná o nejaké rodiny s deťmi, ktoré nevedia, kam majú s deťmi ísť, tak zasa môžu sa ráno zobudiť, môžu si povedať, že chceme deti zobrať na nejaký hrad, tak ich zoberme na hrad Čachtice. Po ceste sa zastavíme v tomto kaštieliku, pozrieť sa, že čo tam je, aká nejaká výstava. V tejto reštaurácii v Čachticiach sa naobedujeme, potom si vybehneme práve na ten hrad a po ceste domov sa ešte zastavíme napríklad v nejakej galérii alebo samozrejme niečo zase také po ceste, čo je autom. Môže sa zobudiť niekto ráno, nejaký cyklista, mladý chalan, ktorý si povie, že si chce zašportovať, že chce byť niekde sám, niekde ísť skôr do hôr. To znamená, že zasa si nájde to, čo on potrebuje. To znamená, že asi neexistuje ideálny užívateľ. Môžu to byť rodiny s deťmi, môžu to byť jednotlivci, môžu to byť mladí ľudia a myslím si, že aj dôchodcovia si nájdu na tej mape to, čo potrebujú, pretože tá aplikácia je veľmi intuitívna. Je veľmi jednoduchá na používanie a napríklad dôchodcovia si môžu práve naopak pozerať tie mesta, tie kultúrne podujatia a nejakú reštauráciu, kde by sa mohli spoločne stretnúť a dať si nejaký obed alebo večeru. No a zatiaľ ste ju propagovali iba tak veľmi zľahka, ako sme sa o tom rozprávali. To znamená, že ľudia ju ešte len postupne spoznávajú alebo sa o nej ešte len dozvedia. Koľko mala zatiaľ táto aplikácia alebo mapa návštevníkov?
Táto mapa alebo tá celá aplikácia je naozaj teraz v začiatkoch. Akurát sa dostávame do toho bodu, že ju začíname propagovať medzi ľudí, ale už teraz za naozaj veľmi krátke obdobie, posledných pár týždňov na tej mape bolo viac ako 15 000 návštevníkov. Je to z veľkej časti práve kvôli tomu, že tie samotné obce a samosprávy si túto mapu pridali na svoje webové stránky, môžu si ju pridávať na svoj Facebook a propagovať ďalej. To znamená, že určite sa nám to ešte ďalej bude rozbiehať a budeme sa teda tešiť na všetky spätné väzby aj od návštevníkov. Aké sú tvoje očakávania napríklad od tých čísiel? Máš nejaké? Tak to si nedovolím teraz asi povedať, ale myslím si, že sa naozaj za nejaký rok, dva môžeme pohybovať rádovo v 100 000 ľudí určite. No a keby si ju mal navrhnúť znova, túto aplikáciu, urobil by si nejaké zmeny? Myslím si, že veľmi dobrá otázka. Keby sme začínali od znova, tak ako sme začínali, že úplne od nuly, tak myslím si, že by sme asi postupovali veľmi podobne, ale teda už by sme vedeli, že čomu sa máme vyhnúť napríklad pri programovaní tej samotnej aplikácie, alebo mali sme tam nejaký trošku problém pri registrácii a uvedenia na trh vlastne tým, že sme boli ako nová organizácia, nová spoločnosť, tak cez Apple to naozaj trvalo trošku dlhšie, nejaké tie overenia a podobne. Takže tuto by sme asi z časového hľadiska to riešili trošku inak. Ale teda asi musíme spomenúť, že keby sme mali aj finančné možnosti nejaké neobmedzené, tak zase by to určite inak vyzeralo. Takže zatiaľ robíme s tým, čo máme, ale pevne verím, že tá mapa bude mať v budúcnosti taký veľký úspech, že sa na nej bude dať naozaj pracovať ďalej, že ju budeme vedieť zdokonalovať a prinášať ľuďom čo najlepšie riešenia. A máš aj nejakú konkrétnu spätnú väzbu, ktorá ťa potešila tak mimoriadne potešila od niekoho, buď užívateľa, alebo starostky? Dostali sme niekoľko spätných väzieb a teda väčšina z nich sa týkala nejakých práve drobností, že ktoré tým ľuďom chýbali na tej mape. Že toto ma vždy poteší, že tá mapa nikdy nebude asi dokonalá, pretože naozaj sa bavíme o obrovskom regióne, 1200 bodov s fotkami a s popismi na tej mape je naozaj. To sú masívne dáta, ktoré sme potrebovali spracovať. To znamená, že vždy sa tam nejaké chybičky nájdu a teda vždy ma poteší, keď nám ešte ľudia napíšu, že toto ste tam zabudli dať, alebo nejaký pán starostka sa ozve, že v našej obci sa nachádza ešte takýto pamätník, dajte to tam a podobne. Čiže toto nás veľmi poteší. A teda tá spätná väzba bola zatiaľ iba pozitívna naozaj, že ľuďom sa to páči, je to jednoduché, je to rýchle, vedia to používať, je to bezplatné, to znamená, že zatiaľ bez problémov, len teda budeme pracovať samozrejme na doplňaní a odstraňovaní chýb. A v šírení medzi ľudí. Čím viac ľudí o tom bude vedieť, tým lepšie. Dajme si na záver takých 5 najväčších výhod tejto aplikácie, alebo urob taký teaser, že prečo by si mali ľudia stiahnuť. No, tak asi najviac, pretože je komplexná, že tam nájdu naozaj všetky informácie, ktoré potrebujú z toho regiónu. Druhú vec by som povedal asi, že je veľmi jednoduchá pre užívateľov, aj pre takých, ktorí nie sú veľmi zdatní s mobilom. To znamená, že každý človek si ju vie stiahnuť a vie ju používať bez nejakých prihlasovaní a podobne. Takisto veľmi veľká výhoda, hlavne pre návštevníkov mimo regiónu, je tá, že vás vie priamo navigovať tá aplikácia na to miesto, že keď aj nepoznáte tú obec alebo tú dedinku, tak vlastne sa viete navigovať pomocou tej aplikácie na to miesto. Ďalšou výhodou si myslím je, práve spomenul by som asi, že tento rok je Trenčín hlavné mesto kultúry a teda tá aplikácia môže, alebo teda má slúžiť vlastne aj pre týchto návštevníkov tohto mesta a tohto podujatia, že aby to nebolo len o tom Trenčíne, čo je samozrejme najväčšia perla Strednopovažia, má tam najviac pamiatok v sebe, ale my by sme týchto návštevníkov chceli potom dotiahnuť aj do tých okolitých obcí. A toto môže byť taká veľmi dobrá príležitosť aj pre domácich, ale teda aj pre zahraničných hostí, pretože naša webová stránka je aj v angličtine. To znamená, že títo ľudia si vlastne vedia prekliknúť tú webovú stránku aj do angličtiny a dozvedieť sa tie typy na výlety napríklad v angličtine. To je skvelé, takže vy viete pozvať naozaj do regiónu a keby bol niekto zvedavý a mal by chuť sa tu ešte tak trošku pomotkať, tak toto je skvelý návod. To som nevedela, že je v angličtine. Super. Áno. Adam, ty si spomínal, že to je jeden z takých vašich najväčších projektov, aplikácia Zažij na považí, na ktorej ste pracovali v rámci občianskeho združenia Sivý vlk. Skús nám ešte možno predstaviť nejaké iné aktivity, ktoré máte za sebou alebo možno aj pred sebou. Tak náš úplne prvý projekt v roku 2018 bol práve ten náučný chodník Dubnickým chotárom. S tým sme vlastne v Dubnici začínali. Ďalšie by som možno spomenul
také, že revitalizovali sme koryto studničky, mali sme takú brigádu, vyčistili sme studničku, opravili sme to koryto, aby to bolo funkčné. Ďalej sme napríklad osadzali na Pražských jazerách lavičky. Teraz, čo máme také najnovšie projekty, tak by som spomenul možno, že zelenšia Dubnica na školách, to znamená, že chodíme po všetkých dubnických základných školách a teda s takou prednáškou o tom, ako sa má správne separovať odpad a ako máme znižovať vlastne odpad. No a ešte by som spomenul asi aj cirkulárnu mapu Dubnice, ktorá vlastne slúžila aj ako taká inšpirácia práve pre tento projekt a pre túto mapu Zažij na považí. To znamená, že na tejto mape cirkulárnej si vlastne ľudia môžu nájsť rôzne body záujmu, zase čo sa týka odpadov a nejakých bezobalových obchodíkov a podobne v Dubnici nad Váhom. A tým sme sa dostali aj k tomu, čo som o tebe zabudla v úvode povedať, že si teda aj odborným garantom environmentálneho projektu Zelenšia Dubnica. Takže som rada, že sme to zaramcovali aj touto tvojou funkciou a naozaj tým, že participuješ na tejto environmentálnej iniciatíve. Je niečo, čo sme zabudli povedať, Adam, čo by si tak považoval za dôležité spomenúť v súvislosti buď s vašimi aktivitami alebo touto aplikáciou a webovou stránkou? Tak prajem všetkým návštevníkom v prvom rade, aby si našli cestu na tú našu webovú stránku, aby si prípadne stiahli aplikáciu do svojho mobilu a začali teda pomaly a postupne sa zžívať s tou aplikáciou a objavovať vlastne nové miesta na považí. Ja pevne verím, že každý, či už mladší alebo starší obyvateľ nášho regiónu si tam nájde niečo, čo sa mu páči a čo ešte nepoznal. A ak by sme mali osloviť len s jedným novým miestom každého človeka, tak budem veľmi šťastný, keď niečo nájde nové. Super. Adam, ďakujeme veľmi pekne, že si nám porozprával o tomto projekte a aj, že si prijal pozvanie do nášho štúdia. No a my sa budeme rovnako snažiť túto aplikáciu šíriť medzi ľudí aj v rámci nášho mesta, aj teda do širšieho regiónu. Ďakujeme, Adam, a my sa už teraz tešíme na ďalšiu epizódu. Ďakujem pekne za pozvanie. Dub Talk. Živé mesto, živé rozhovory.